Terchovskej galérii umenia sa konala výstava rodáčky Kamily Učeníkovej. Ja som dievča šťastné, bohaté a vzácne, zo vzýšeného rodu. Dnes sa nám podarilo zorganizovať v Terchovskej galérii unikátnu výstavu, ktorá má názov Navraty. A je to výstava obrazov autorky pani Učeníkovej, ktorá žije v Skalici, ale pochádza z týchto končín. A preto aj názov tejto výstavy je Navraty. V jednej terchovskej piesni sa spieva, že vršky kopanice neprídem k vám více, lebo by mi puklo to terchovské srdce. Takto nejako si vieme predstaviť, že prežívali naši obyvatelia, naši predkovia, ktorí sa vysťahovali do Skalice, ten žiaľ, ktorý mali za svoju domovinu, za svojim rodným krajom. Ja som sa narodila v Belej. Do Skalice sa moji rodičia odsťahovali, keď ja som mala 3 roky, takže v podstate celý svoj život žijem v Skalici. Ale samozrejme, každé prázdniny som chodievala do Belej aj do Zlieňa k svojim starkým. Bol to môj sen urobiť výstavu práve v týchto miestach v svojom rodnom kraji, takže sa mi to podarilo, som šťastná a veľmi si vážim spolupráce Terchovej, že vôbec toto mohlo vzniknúť. Jej výstava je prerezom bohatou tvorbou tejto umelkyne, ktorá žije v Skalici a ktorá dokáže kombinovať nielen techniky, ale aj témy, žánre a obsah svojich diel. A výsledkom je mimoriadne zaujímavá výstava plná farebnosti, v ktorej sledujeme na zaujímavej výtvarnej úrovni nielen impresionizmus, realizmus, ale abstrakciu. Najradšej mám malovanie akrylom, hlavne špachtlou. Malujem hodne farebne, pretože ja mám rada farby. Čo sa týka tém mojej tvorby, tak je to väčšinou príroda, stromy a voda, ktoré mám rada. A ďalšou druhou technikou, ktorú mám najradšej, je suchý pastel, lebo ten je taký kreatívny a dáva mi viac rôznych možností. Výstava v Terchovej potrvá až do 5. júla tohto roka.